Je toto zvláštne, že to robím takto pred ľuďmi s pohárom vody, pretože väčšinou naša motivácia, prečo sme sa vôbec na stand-up dali, a ja takisto priznávam, je alkohol. A robím to teda preto, že mám rada víno a nemám veľa príležitostí vypiť si, keďže mám dve malé deti a jedného malého muža. Tak keď som sa dozvedela, že stand-upy sa robia väčšinou po baroch a po nociach, tak sa mi to veľmi páčilo a väčšinou dokonca máte na bare účet, čiže si môžete toho vína dať úplne koľko chcete. A je to podľa mňa aj veľmi výchovné, pretože keď idem do roboty okolo 8 večer, deťom poviem, že ide maminka pracovať a keď prídem okolo polnoci domov, tak vidia, že maminka je narobená. Takže aspoň vedia, že proste práca nie je len tak. A myslím si, že zase akože decko vína nikomu neuškodí, hej. Ja mám dve decka, môžem si dať dve decka. Ja to som hovorila, keď som kojila. Teraz už nekojím, takže viem, že vypitá je sedmička, veselá je mamička. So stand-upom som začínala s Janom Gorduličom. On je vlastne STVčková tvár, známy ako poštár Janko z Pošty pre teba. On o tom strašne nerad hovorí, preto o tom stále hovorí. A na ňom sú rôzne názory, ale málo kto o ňom vie, že je to naozaj citlivý chalan. A vymyslel napríklad jednu veľmi dobrú vec. Založiť zoznamku pre mentálne jednoduchších, ktorá by sa volala Pošva pre teba. A ono, je to výborné, áno, Jano, zaslúži si potlesk. Lebo toto je naozaj diera na trhu. My sme to aj ponúkali po televíziách, len problém bol, že sa nám aj prihlásilo strašne veľa chybov. Len pošvi žiadne. Takže ja by som sa aj prihlásila, len teda, ako som vravela, ja už svojho doma mám. Teda manžela prirodzene. Ale nie len mentálne jednoduchší, aj mentálne zložitý majú podľa mňa veľký problém sa v dnešnej dobe zoznámiť. Mnohí sa uchyľujú k internetovým zoznámkam, možno to poznáte. Ja som na jednu narazila a nedalo mi to proste, prihlásila som sa tam, je tam hrozne veľa otázok hneď na začiatku. Prvá otázka bola, že aký je váš stav? A tam bolo na výber, že slobodná, rozvedená, žijeme oddelene, vdova. Mňa to celkom naštvalo, lebo mi to príde proste nefér, že tam nebolo, že vydatá. Lebo to čo je, hej? Že vydatá žena už nemá šancu nájsť si partnera na úrovni? Akože raz mladá sprosta povieš áno a teraz do konca života? Trp, Jozef Mak. No ale proste prišlo mi to nefér, takže tak som dala vdova. Lebo tak čierna zoštihluje, tak nech nevyzerám na tom rande a krava. A celkovo si myslím, že rozvod detí traumatizuje, takže preto radšej vdova. Ja si myslím, že môj muž sa so mnou nerozvedie, pretože som mu povedala, že ak by sa teda niekedy rozviesť chcel, tak okej, ale v tom prípade deti ani neuvidím. Áno, deti ani neuvidím. Tuto veľa žien robí zásadnú chybu v týchto vyhráškach, že to používajú opačne, ale naozaj, akože to je aká vyhráška, hej, že nedám ti deti. to je na peklo. Akože fakt. Mám kamošku, ktorá je rozvedená, keď ju vidím, jak zničená, vlasy odrastené, vyzerá strašne strhaná, vytrestala ho, nedala mu deti. Jedno dieťa hojde na hojdačke, druhé krmi pribináčikom, ale proste ho vytrestala. Týpek na jachte 2 týždne po rozvode. Party najväčšia, takže nie, myslím si, že teda neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru? Ako, môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, oci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcere mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylo som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Ako večer na balkóne cuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej. Do špajze zatváram deti. Pekný večer. Luisa! Takým stand-up komedii.
Takže, ono to je väčšinou tak, že chcel som na začiatku preraziť v Čechách ako stand-up komik, len nedalo sa, lebo sa to volalo na stojaka. A čo robím rád, väčšinou hovorím, napríklad rád chodím, rád športujem, beh cez prekážky brutálny a... Mám rád turistiku, teraz je to v móde, sledujem tie sociálne siete, všetci dajú fotky z tých štítov hociakých, gerlach, ne, a toto, áno. Tak ja som si kúpil vlastne pevnú obuv, tú blikajúcu, ale nebliká mi, neviem prečo, a... Výbehol som s Gombitovou, sme boli... Boli sme na gerlachu. Ja som to dal po hode, ona to nezvládla, Meky si ju zobral do klokanky. Mala trocha zodraté prsty, ale dala to aj ona a ja, takže... Takže tak boli tie sviatky teraz, boli Vianoce, podarilo sa mi ozdobiť stromček iba do polovičky, ale dostal som nejaké darčeky, ortopedické vložky. A teraz neviem, či sledujete, akože mne to je strašne vtipné, ale neviem, či sledujete teraz tie reklamy, že homeopatia pomáha a tieto veci. Bol som u homeopata, akože super. Došiel som tam, v Nových Zámkoch bol, došiel som tam a on mi hovorí, otvor od dvera, hovorí, dobrý deň, prosím vás, usaďte sa. Hovorím, sedím. Že... Prosím, neklopať teraz, ešte mám niečo v ordinácii, hovorím, dobre, neklopem, tak v pohode. Za pol hodinu došiel pre mňa, hovorí, nech sa páči, poďte sem, sadnite si k stolu. Som si sadol a on mi hovorí, chyťte tieto dva jode. Ja, že prosím, chyťte tieto dva jode. A má tam také dve železné tyčky, tak som ich tak chytil. A on mi hovorí, že moment. 10 minút čakám a hovorím, no čo, šéfko? A on, čt. Po 20 minútach sa ho pýtam niečo nové a on, aha, vy máte problémy s nohami. Hovorím, že vy ste ako vysokoškolák. A hovorím ešte niečo, že moment. Čakám. Máte problémy so stolicou. Hovorím, ja keď však stále ju mám so sebou. Tak nakoniec akože sme to dobojovali, hovorím, a máte na mňa, pre mňa nejaký recept, čo by ste mi odporúčili? Mám. A hneď ja som vedel, že to bude blbosť, ale keď to pozeráte, tak ďakujem. A on mi hovorí, že chodíte do lesa. Hovorím, chodím na hryby, brutál, to milujem. Tak keď pôjdete do lesa, choďte tam, postavte sa. A z celej duše, hovorím, z ktorej duše, mám 3. Čakám na to vyvrcholenie a on mi hovorí, vy z celé duše zakričíte. Tak si v duchu hovorím, kamaráde, z teba už nič nemôže dobre vyliezť, ale daj. Vy zakričíte, nič mi není. To minule som uveril tomu, som bol, išiel vlastne po diaľnici a tam bolo, že slepačí vývar, ten vás postaví na nohy. Dal som si, hovorím, idem tam. Tak zastav... Just tam idem. Áno. Hovorím, idem tam, dal som si jeden. Dal nič. Som, nič. Druhý. Tretí. Pozrite, jak som došiel. V Amerike by som to 100% nereklamoval. Úplne, že by som to... Začala robiť tieto stand-upy preto, pretože som potom 3,5 roku materskej dovolenky nadobudla pocit, že som vtipná. Ja totiž to dieťaťu kedykoľvek prdnem do brucha, teda ústami, hej. A to diecko sa proste šialene rehoce. A mňa to neskutočne naplňa. To je strašne dobrý pocit. Ja mám pocit, že rozdávam rado, že konečne niekto chápe môj humor po tých rokoch. Si hovorím, že možno teraz dotiahnem do slovenského sitcomu, že možno získam ota, že keď trošku priberiem, budem robiť reklamu na banku a tak ďalej, hej. Že ja...
ja v tom vidím perspektívu a musím povedať, že ma to teda neskutočne naplňa niekoho rozosmievať. Naposledy som sa taká naplnená asi tiež cítila, keď som otehotnela. Ale skrátka, začala som sa tomu venovať pre toto. Navyše som teda aj trošku zdementnela ešte z toho kojenia, ale to už mi asi ostane navždy. A napríklad minule, takto s takým pocitom som odchádzala z domu, že viem ľuďom rozdávať radosť. Som stretla vo výťahu nášho suseda. Sa mi zdal nejaký smutný, tak som si pod neho kľakla. Vyhrnula som mu tričko a prdla som mu do brucha. Naozaj neviem, kde som spravila chybu, vôbec sa nesmiel. Ale napriek tomu mám pocit, že som mu pomohla, pretože odsedy chodí po schodoch a bol dosť tučný. Tak... Ak by to teda ešte náhodou niekto nezachytil, tak ja mám dve deti, dvojičky, to znamená, že mám dve deti jedným brzom. To znamená, že sme si raz brzli a máme z toho dve deti. A viete, ako sa hovorí, že sú také momenty v živote, kedy vám tak na chvíľu zastane srdce, mi sa to vlastne stalo v momente, kedy som bola u gynekologičky, ktorá ma vyšetrovala takým tým interným, slušne poviem, takým tým ultrazvukom ženy, viete. Taký ten, pri ktorom si uvedomíte, že skutočne ide viac o hrúbku, než o dĺžku. A teraz sa tak vo mne ňúra. A pozerá sa na ten monitor a robí také, že... Teraz neviem, že či ma tá blondka vyšetruje, alebo so mnou flirtuje. A pýta sa ma, že už vám niekto gratuloval k dvom srdiečkám? Jež ty kokos, to je jaké dle, že mi to k srdcu dočiahne. Teraz som sa zlákla, že mám nejaký vážny kardiovaskulárny problém. A ona hovorí, blahoželám, čakáte dvojičky. Ľudia, to je, ako sa hovorí, že pred smrťou sa vám premietne celý život. Presne také niečo sa mi stalo. Dva nové životy v maternici, smrť v očiach, hypotéka na krku, kariéra v prdeli. Na to si hovorím, ty kokos, čo keď čakám ďalšie twinsky. Tak som kričala na svojho muža, ktorý bol v čakárni, nech okamžite príde a s plačom som na neho zaziapala, že ako si mi to mohol urobiť? A on, že však tak, ako si chcela. Takže... Takže ja by som vám naozaj všetkým chcela popriať nechránený sex, nech v tom nie som sama a musím teda skonštatovať, že asi jedinou nevýhodou materstva je to, že detská kozmetika je alkohol free. Ďakujem vám. Kristína Farkašová. Ďakujem.